Sean Strickland dokázal poraziť Khamzata Chimaeva v 5-kolovej vojne. Keita nadáva Sivákovi a vyzýva ho na zápas do klietky. Flex King knockoutoval Vybavenka pravým hákom za 19 sekúnd. Pirát prehral zápas v boxe proti Erikovi Tlkancovi o OG Pass. Toto všetko a ešte viac uvidíš v dnešnom videu, tak sleduj až do konca. Frajer Flex King v boxerskom zápase opäť potvrdil svoje kvality a ukončil Vybavenka extrémne rýchlo v prvom kole. Poďme sa pozrieť, ako sa cíti po zápase. Aké sú tvoje pocity po výhre? Dobre. Bráško, poď sem. Môj tréner Miroslav Cingel. Pocity, však jasné, máme víťazné pocity. To je super a som rád, lebo aj preto teda, lebo tu prišiel fanklub z Makova, Ultras, zo severu, prišli autobusom podporiť. To som rád, že to vyšlo a že sme doručili. Čakal si, že zápas bude trvať iba 19 sekúnd? Čo, ak som hovoril, to neplánuješ nikdy, o to je to krajšie, že to bolo skorej, vieš čo myslím? Stihol si sa za ten čas vôbec zadýchať? Tak jasné, že na rozcvičke som sa veľakrát viac zadýchal, aj tréner mi tam dáva také otužovačky, že polka, možno nejaký boxer robí aj dostali knockoutík ľahký, ale keď som na toto odužený, tak už potom to ide easy. S kým ťa uvidíme na budúce v ringu? No, dúfam, že to bude Erik Trezor, ľudia to chcú, jak som hovoril, ja nemám problém ísť už do toho, dohodneme money a let's go. Flex King v ringu po výhre potvrdil aj zápas s Erikom Tresorom, ktorý pravdepodobne uvidíme na najbližšom gala v decembri. Takto vyzeral ich prvý spoločný staredown. Flexov super Vybavenko pokorne zhodnotil tento krátky zápas a takto vyzeralo jeho vyjadrenie po zápase. Dobrý večer, tak jedným slovom, aký bol váš dnešný zápas? Nepamätám si ho. Ako si udržať správny mindset počas zápasu? Ťažko povedať, keďže som tam bol asi pár sekúnd podľa všetkého, ale tak pozri, že je to tak, že klobúk dole pred superom, že nejaký hype tam bol, ale tak ja to beriem tak športovo proste, však niekto musí vyhrať, niekto prehrať a ja nie som profesionálny boxer, chcel som si to skúsiť, podľa všetko som to nezvládol, budem na to makať, tak aby som možno doraz do budúcna odviedol nejaký lepší výkon. A čo by ste práve teraz odkázali tomu superovi? Klobúk dole pred ním, akože musí byť dobrý, aby ma v podstate, a neviem, čo sa stalo, hej, vypol. Čiže klobúk dole pred ním, ako ja som v podstate cítil ku nemu nejakým spôsobom takú, že nevraživosť, alebo však bola medzi nami nevraživosť, ale tak musí byť dobrý podľa všetkého, no. Losene Keita na turnaji PML v Trenčíne porazil skúseného Jana Hudáka v grapplingovom zápase na Kimuru. Po zápase nadával Vaškovi Sivákovi a vyzval ho na zápas. There is one guy. I think the whole Czech know him, the whole Slovakia know him. He was in your podcast. He said he want to be UFC champ. Kukut Silvak, let's check your grappling. You want to be UFC champ? Let's show the people what you good at. Silvak, Keita, PML, grappling match. Let's go! Prepáč, že ťa ruším pri sledovaní videa, ale budem veľmi vďačný, ak mi zanecháš odber a like, podporíš tým tento kanál a videá môžu vychádzať častejšie a kvalitnejšie. Ďakujem za prípadnú podporu a poďme späť na video. Na rovnakom turnaji PML zápasil aj Lajos Klein proti Kubovi Dohnalovi. Tento zápas skončil remízou. Tento zápas skončí remízou. Lukáš Dekiš ukázal svoje svetové kvality v boxe a porazil White Gypsy na knockout, kde Cristiano v roh hodil uterák do ringu. Takéto pocity mal Lukáš po zápase. Víš, já jsem byl v Americe! Gratulujeme k víťazstvu. V ktorom momente si cítil, že máš zápas pod kontrolou? Mně už se to zdálo v tom prvním kole, kdy jsem Daniela poslal na zem, tak už se mi tak nějak pocitově zdálo, že už ten zápas budu mít pod kontrolou. Možná jsem trošku cítil z něho, že už je trošku v hlavě zlomený, nebo mi to aspoň tak přišlo a už jsem věděl, že zápas bude v mojí režii. Ničím mě takhle úplně nepřekvapil ani.
Takže vôbec ničím ťa super neprekvapil. Dá se říct, že ničím. No. Možná tím předním rychlým jabem, který jsem asi 2x, 3x dostal za celé 3 kola, ale to bylo tak možná celé. No. Čakal si, že zápas bude takýto rýchly? Ani jsem to nečekal. Čekal jsem, že vyhraju, ale samozřejmě na body. Takže jsem nečekal nic takového, že to skončí vlastně před limitem. Ale jsem za to rád, protože jsem tak vlastně nějak vrátil včerejší incident, který byl na váze. To jeho nepokorné chování vůči mě a nerespekt, takže jsem mu to dneska vrátil a jsem za to vděčný. Já radši nemluvím, nedělám takové cipoviny, ale radši předvádím výkon v ringu. Aká jedna emócia teraz u teba prevláda? Jsem šťastný, že to tak dopadlo. Každý, kdo mě moc dobře zná, tak ví, co tomu obětuju a obětuju v tomu, dá se říct, celý svůj život. Jsem furt non-stop v gymu, makám, chci být nejlepší. Chci prostě podávat nejlepší výkony a co nejdéle být neporažený. Erik Tlkanec obhajil OG Pass v organizácii Fight Night Challenge a porazil Piráta na body. Pirát bol po zápase v ringu smutný a takto sa vyjadril. Máme po zápase. Mrzí to. Je to prehra na body, asi ste už videli väčšina z vás. Po zápase som sa fakt cítil jak víťaz do piče. Videl som, že je pootváraný, že krváca z jedného očka, z druhého očka. Takže cítil som sa aj víťaz po zápase, avšak bodoví ma presvedčili o opaku. V každom prípade nejdeme nariekať, aj keď trošku to je smutné. Borisko, ďakujem za prípravu, aj vám chlapci ďakujem všetkým za prípravu, aj za ochotu, za suspík, aj tebe, aj Deniskovi, aj 2 suspíky som mal pohyčané na dnešný zápas. Davidkovi ďakujem, že ma bil do hlavy cez sparingy hajzel špinavý, že kamarát bývalý už od dneska. No a čo, ideme ďalej. Sean Strickland dokázal nemožné a porazil čečenskú nočnú moru v podobe Khamzata Chimaeva. Pripísal mu tak prvú prehru a stáva sa šampiónom strednej váhy UFC. That's a shot. That's a shot side. Strickland defends. Joshua Van bol taktiež podceňovaný v titulovom zápase, no napokon sa mu podarilo súpera prejsť na body a zvíťaziť. Look at that jab. Oh, and the jab. This is it. Referee closes the distance. Nový strelec v UFC Gautier opäť získal výhru a s rešpektom vyzval Izraela Adesaniu a hovorí, že by to bol jeho vysnívaný zápas. Who would you like to face next? To be honest, my dream fight will be against, respectfully, the big brothers, Israel Adesanya. I really want to fight him because since I started MMA, I really admire him, so I want to face him. Do komentáru napíš, čo si myslíš o výhrach, ktoré priniesol tento víkend a vidíme sa pri ďalšom videu.